Mary Elizabeth Cattermolová. Áno. Dnes po príchode na ministerstvo sme vám vzali prútik, pani Cattermolová. Je to tento prútik? Poviete nám, ktorej čarodejnici alebo čarodejníkovi ste ho vzali? Ale ja som ho nevzala. Kúpila som ho v šikmej uličke. U Olivandera ako 11-ročná. On si ma vybral. Klamete. Prúčik si vyberá len čarodejnice. A vy nie ste čarodejnica. Ale ja som. Povedz im, Reggie, povedz im, kto som. Povedz im, kto som. Čo to robíte, Albert? To vy klamete, Dolores. Aj keď viete, že klamať sa nesmie. Melissa! To je Harry Potter. Naozaj je. Raz o tom povieš deťom. Mary, choď domov. A zbal deti. Tam sa stretneme. Musíme utiecť, rozumieš? Mary, rob, čo ti hovorím. Mary? Kto je to? Dlhý príbeh. Tešilo ma, Mary. To je Harry Potter. To je Harry. Harry Potter. Tam je. Za ním. Kričte ho.